Tak jaká je pravda, Evo? Ja poviem takú historku, dúfam, že sa Zdenka nenahnevá. My inak vychádzame veľmi dobre a pamäť mám veľmi dobrú, ale toto bolo také zvláštne. Išla raz v aute, zastavili ju príslušník verejnej bezpečnosti a Zdena tak vyberala doklady, dávala mu. Teraz on odrazu, že Zdena, Zdena, servu, Zdena. Zdena, že prepáčte, prosím, ale ja vás vôbec nepoznám. Zdena, ty ma nepoznáš. Ty si ma nepamätáš. Zdena, no nie, naozaj si vás vôbec nepamätám. Prepáčte mi to, prosím. Zdena, preboha, Zdena. Po tom, čo sme zažili. A ona, no nie, prepáčte, ale naozaj neviem. Zdena, no tak už, ale to je už vrchol. A ona, no teda asi to bolo tak na fiku, že si to vôbec nepamätám.